Rišo Štencel, Broňo Marko aj Ondrej Gavenda, všetci sú absolventi odboru rybárstva na Strednej odbornej škole v Ivánke pri Dunaji a práve tento odbor nedávno oslavoval 30 rokov od svojho vzniku. V 90. rokoch sa vlastne myšlienka začať vyučovať rybárstvo na Slovensku stala skutočnosťou a založili sa rybárske odbory na našej Strednej odbornej škole. Potreba vzdelávania vychádzala naozaj z požiadaviek trhu práce, pretože aj na Slovensku sme potrebovali mať kvalitných rybárov, nie teda len športový rybolov, ale ľudí, ktorí to s rybárstvom myslia vážne a snažia sa aj rybu dochovať a nie ju len vyloviť. Pôvodný odbor rybárstvo sme v takej tretej etape pretransformovali a inovovali na študijný odbor rybárstvo a vodný manažment a učebný odbor rybár naďalej ho ponúkame v sieti študijných a učebných odborov našej školy. Za 30 rokov rybárskeho odboru na našej škole vyšlo viacej absolventov, ktorí sú úspešní nielen na pracoviskách Slovenského rybárskeho zväzu, na rôznych inštitúciách, v súkromnom sektore, ale aj naspäť sa vrátili k nám do školy a pracujú u nás v škole. Som absolventom Strednej odbornej školy, ročník 1999 a v súčasnosti po viac ako tých 20 rokoch zastávam funkciu zástupca riaditeľa školy pre praktické vyučovanie. Rybárstvo je môj koníček, práca s deťmi a teda aj so zvieratami alebo v prírode ma baví, takže môžem povedať, že som spokojný to, čo robím a myslím si, že veľa ľudí mi môže závidieť, lebo nie každý v živote robí to, čo by chcel robiť. Na školu spomínam asi tak, že som tu svoju púť začal pred 20 rokmi. Išiel som sem preto študovať, pretože som mal rád prírodu. Mne to určite dalo veľa, pretože hlavne sme tu mali ten vzťah k tej prírode. Chodili sme na prax, či už na nejaké pstruhárstva alebo nejaké kaprové rybníky. Najradšej spomínam na môjho triedneho. Boli sme jeho jediná trieda a je to teda pán Šubiak. Myslím si, že to robí so srdcom, je stále veselý a všetkým chce odozdávať tú svoju energiu. Teraz s uplynutím času to vnímam, že to bola správna cesta. Určite každému odporúčam, aby keď má takýto sen sa stať rybárom, aby išiel. Je to taký prvý štartovací mostík. Moja púť potom pokračovala na vysokej škole v Brne na fakulte rybárstva a tu vlastne som mohol zúročiť všetky tie veci, ktoré ma tu naučili, hlavne ten vzťah k tej prírode, k tým rybám. V momentálnej situácii som sa dostal na pozíciu tajomníka Slovenského rybárskeho zväzu a školstvo na Slovensku vnímam tak, že je veľmi dôležité, pretože máme obrovské množstvo zamestnancov a v blízkej dobe budeme musieť vymieňať tú generáciu, ktorá nám odchádza na dôchodok a veľmi to vnímam citlivo, že to je veľmi dôležité, aby sme mali kde šiahnuť a kde nejakých študentov zobrať, pretože je to naozaj ťažké a možno, že peniaze nebudú taký problém zohnať, ako nájsť dobrých, pracovitých ľudí. Rybár to nemôže byť len rybár tak, že si to napíše niekde, ale musí to mať aj v srdiečku. Rybárstvu sa venujem už úplne od útleho detstva. A rybárstvo ma, dá sa povedať, uchvátilo nielen ako po tej stránke, ako nejakého športového rybolovu, nejakého lovu na údicu, ale predovšetkým, čo sa týka chovu rýb a veci okolo toho. Preto som študoval na Strednej rybárskej škole vo Vodňanoch. Vtedy ešte za bývalého Československa bola iba táto jediná škola. No a po škole som sa chcel zamestnať niekde v rybárskych podnikoch. Ale ponúkli mi prácu práve tu na škole, v Ivánke pri Dunaji. Je to všestranná práca s mládežou a hlavne s mládežou zanietenou pre rybárstvo. A toto je veľmi dôležité v tomto odbore, že jednoducho to musia robiť ľudia, ktorých to skutočne baví, ktorých to priťahuje a ktorí chcú v tom rybárstve ďalej pokračovať. Nedá sa to robiť len ako nejaká voľnočasová aktivita, ale naozaj to človeka potom vezme ako celého a tomu rybárstvu sa musí ako venovať. Ja síce nie som absolvent Ivánskej školy, som absolvent Strednej rybárskej školy vo Vodňanoch v Čechách. Od skončenia školy nerobím nič iné, len sa venujem práci v rybárstve. Momentálne pracujem pre Slovenský rybársky zväz už 17 rokov. Veľkým nejakým takým zadozučinením alebo možno aj šťastím je to, že tie vlohy po mne podedil môj mladší syn Oliver, ktorý práve v tomto období študuje na tejto škole. On je takým stelesnením možno toho sna predať to svoje remeslo alebo tú životnú filozofiu niekomu a keď je to ešte k tomu môj syn, tak
tam nie je čo riešiť. Od malička som bol v styku s tou prírodou a pri tej vode hlavne, tak bývame na rybárskom stredisku, tak ja som nevidel žiadnu inú možnosť, ako ostať v tom rybárstve. Na škole ma to baví a najradšej som na praxi, že chodívame ku nížiným druhom rýb, to chodíme do Veľkého Blahova, alebo už na Parinu ku pstruhom. Do budúcnosti by som sa chcel smerovať viac ku tým pstruhom a asi si vybudovať nejaké svoje súkromné rybárstvo. S rybárstvom som začal ako úplný amatér a pokiaľ som chcel nejako lepšie pokračovať v chove, tak som sa rozhodol, že sa prihlásim na pomaturitné štúdium. Škola samozrejme splnila moje očakávania. Momentálne sa venujem chovu lososovitých rýb. Myslím, že aj vďaka vedomostiam, ktoré som získal na pomaturitnom štúdiu na tejto škole, sa nám podarilo dosiahnuť úspech v tom zmysle, že si môžeme dovoliť prevádzkovať našu farmu celoročne a zásobovať rybami našich zákazníkov. Vycházíme ze školou velice dobře, jsme velice dobrý přátelé. Dochází i k menší výměně studentů, kdy jezdí za námi se podívat. A my bychom zase chtěli samozřejmě jezdit sem na Slovensko, protože mně se Slovensko samozřejmě líbí. Co bych popřál v škole? No samozřejmě hodně těch žáků, kteří mají zájem o to rybářství. To rybářství je strašně důležitý, protože to není jenom o rybách, ono to je o vodě, jak se chováme vůbec v přírodě. A bez toho prostě ty rybáře a ty žáky nový do té přírody nedostaneme. Potřebujeme takovýto lidi, kteří se budou starat o vodu a o ryby. To je velice důležitý do budoucna. Já si myslím, že voda je budoucností a bez vody prostě člověk ani zvířata nedokážou žít.